Nový deň, nové výzvy. Alebo rovnaké ako včera, len iný dátum. Ahoj, ja som Jana a pracujem ako IT administrátorka v štandardnom korporáte. Čo znamená, že polovicu času riešim techniku a druhú polovicu riešim, prečo technika nefunguje. Nefunguje nám dochádzkový systém. Takže dnes sme všetci oficiálne nezamestnaní? Aha, skvelé. Deň sa ešte ani nezačal a už mám prvý konflikt z IT. Ak sa to pripojí skôr, než mi zovrie káva, bude to zázrak. Status meeting. Mali by sme riešiť projekty, ale všetci riešia, ako sa zapísať do práce bez dochádzkového systému. OK, plán B, prihlásim sa cez mobilnú aplikáciu, super. Tá aplikácia je offline od roku 2019. OK, v kancelárii vypukla oficiálna panika a hádajte, kto je jediný, kto tomu rozumie? Presne tak, som to ja. Tak ideme hasiť. Ak niekde existuje tajný admin port, tak ho nájdem. Aha, našla som pavúka. Už som tu 2 hodiny. Ak toto nepomôže, tak už fakt neviem. Toto kto kódil? Aha, ja. Pred 3 rokmi. Vieš čo? Ešte, že programátori nestavajú budovy, lebo by stačilo, aby narazil vrabec a celá budova by sa zrútila. Tak, kód je v poriadku. Žiadne chyby, všetko by malo bežať. Takže buď som génius, alebo máme problém niekde úplne inde. Posledný pokus. Ak toto neprejde, vzdávam sa. Skvelé, tak niečo blokuje spojenie. Aha, a tu máme riešenie. Niekto vyťahol napájanie, takže celý deň a pritom stačilo toto zapojiť. No dobre, teraz už len zistiť, ktorý génius to urobil. Tak toto nenechám len tak. Idem zistiť, kto nám dnes odpojil pol firmy od reality. Svedok tvrdí, že videl niekoho v serverovni s vysávačom. Áno, počujete správne. Vysávačom. A tuto máme. Takže náš výpadok spôsobil jeden upratovací úkon. Hovorí, že nemala kam zapojiť vysávač. A vraj si myslela, že to je nejaká zbytočná krabička. Áno, tá zbytočná krabička bol náš hlavný router. Takže celý deň som ladila systém, skúšala kód, riešila server a problém bol vysávač. Asi začnem dávať školenie o kábloch pre všetkých. Tak, zase jeden klasický bežný deň v korporáte. Vlastne sa nestalo nič nestandardné.